Janko, ty hráš hlavnú úlohu v seriáli Ultimátum, ale tento seriál sa začal nakrúcať už veľmi, veľmi dávno, čiže otázka, že ako si spomínaš na nakrúcanie, je vôbec aktuálna? Dobre je, že téma je aktuálna stále, pretože to reflektuje presne nejaké informačné vojny a podobne. To som veľmi rád, že táto téma v tom seriáli je zastúpená. A čo sa týka toho nakrúcania, no áno, my sme to točili presne v deň, kedy nastal prvý tvrdý lockdown na Slovensku. A presne si pamätám na tom pláci, že sme si hovorili, to k nám nepríde a nás sa to nedotkne. A vidíte, zastavilo sa. Myslím, že my sme boli prvý seriál, ktorý sa zastavil vtedy. A nakoľko my sme museli točiť iba jarné obdobie, alebo takéto sichravejšie, také prechodnejšie obdobie, tak sme museli potom čakať, kým zase nastane nejaké ročné obdobie, aby to bola správna atmosféra. Je to asi seriál, ktorý som nakrúcal, že má najmenej dielov, ale najdlhšie sa točil. To je také zaujímavé a hlavne asi to muselo byť aj pre vás ako pre hercov náročné, v podstate, keď tam boli také dlhé pauzy. Vrácať sa naspäť do tej postavy, hlavne kvôli tomu, že tá téma je dosť vážna a aj tie postavy sú ako keby veľmi špecifické. Mm-hmm. Veľmi koncentrované to musí byť, lebo tento scenár je vlastne jedna koncentrovaná situácia. Tento seriál možno som ešte taký ani nakrúcal, čo má tak veľmi intenzívne skoncentrovaný dramatický čas. Dokonca pôvodne sa toto celé malo odohrať iba za 8 hodín, ale potom sa zasahovalo trocha do scenárov, tak sa ten čas natiahol. Ale je to naozaj projekt zaujímavý, ktorý je veľmi koncentrovaný v tom tej jednote času. A vypadnúť z toho je trocha rušivé, ale vďaka režisérovi my sme sa vždy dokázali do toho dostať. Navyše počas tej korona situácie sme nemali rozbehnuté iné ďalšie veci, tak o to bolo cennejšie sa do toho zase dostať.